vstupuje do svätyne svätých. Vstupuje, aby som ťa uctieval. Vstupuje, aby som len teba chválil. Amen, Ježiš. Vstupuje, aby som ťa uctieval. Mám jedno slovo pre vás. Hallelujah.
Zjavenie Jana, 4. kapitola hovorí, každý z tých štyroch bytostí má po 6 krídel. Dokola i vnútra boli plné oči a bez prestania dňom i nocou volali. Svätý, svätý, svätý je náš Pán Boh všemocný, ktorý bol, ktorý je, ktorý príde. Dneska čite, volaj svätý, svätý, svätý je náš Pán Boh, ktorý bol, ktorý je a ktorý príde. Náš Pán je svätý, náš Pán je mocný, náš Pán je všemocný, náš Pán je dokonalý. Yeah.